Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel neromantickej série, kde sa venujeme vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Som v kapitole Stav a čaká ma tu level označením 6, čiže posledný level. Najskôr si vytvoríme koreňový užívateľský tag menom app. Nemáme tu žiadne vlasy, ale máme tu stav. Tento raz tým stavom bude objekt, ktorý bude obsahovať... Nie. Stavom bude pole, ktoré bude obsahovať dva objekty. Takže si to všetko skopírujem. Dúfam, že funguje Command C a skúsim to tam vložiť. Dobre. Aktualizujem to. Opäť mi zmizli ikonky. Pomôžem si S-kom a ideme na return, pretože to je to, čo vytvára ten virtuálny dom. Máme tu div. A v tom dive máme tlačidlo a nejaký textový úzol. Tak ideme najskôr na to tlačidlo. Máme tu vlas, typický vlas. Pre tlačidlo klikneme a voláme obslužnú funkciu. To obslužnou funkciou je táto funkcia, ktorá nám urobí z tej správy, z toho pola správ najskôr kopiu, to zariadí metóda slice bez argumentov, potom prehodíme poradie tých objektov a nastavíme to ako nový stav, pretože používame túto metódu. Takže aktualizovať. Tlačidlo má ešte nejaký text. Tým tlačidlom budeme prehadzovať tie správy. Prehadzovať tie objekty. Niečo som urobil zle. Neviem čo. Ideme ešte raz text. Mohol tu byť jedine nejaký preklep. Tento raz je to v poriadku. A ešte ideme pridať tento textový úzol. Takže no, nemusí to byť ani textový úzol, pretože na pole správ tu použijeme metódu map a ako callback, ako funkciu, ktorá sa bude volať na každý prvok toho pola, použijeme túto metódu, túto funkciu. A tá funkcia nám práve že vráti divy. Takže nebude to text, bude to div. Takže ideme na ten prvý div, pretože máme v tom poli dva objekty, dva prvky, takže tá funkcia, ten callback sa bude volať dvakrát. Bude to dieťa tohto divu, pretože to voláme v tom dive. Takže pridáme si div bez vlasov a ten div bude obsahovať textový úzol. Takže text. A čo bude obsahom toho textového úzla? Meno Bob. Takže dáme Bob. Potom tam bude dvojbodka bez medzery a obsah správy. Bob hovorí ahoj. Je to bez medzery. Väčšinou sa dáva medzera. Takže odoslať. Dobre. A opäť voláme túto funkciu, tento raz na druhý prvok pola. Opäť sa nám vráti div. Takže ideme na tento div.
bezvlasé dieťatko s textom ktorý bude mať obsah meno a nie je dvojbodka bez medzery aj máme to hotovo virtuálny dom je hotový ideme robiť aj reálny dom to znamená vynechávame to app pozrieme si čo tam mám som príliš nedával pozor takže prvý bude prehodiť text druhý text bude vlastná správa Bob Hello a tuto je dobre tak začneme teda tým divom pretože tie užívateľské tagy sa v reálnom dome nezobrazia potrebujeme tlačítko tlačítko má ten ovládač udalosti výhodou toho že píšeme je názov presný názov tej funkcie alebo funkcie že si to nemusím všetko pamätať teraz pridáme text a myslím že to bolo že prehodiť ideme už na ten deal na ten bezvlasý div a tam bol textom tá prvá správa od Boba myslím že to bolo takto pridáme si ďalší div žiadne vlasy pridáme text tento raz to bolo dievča, ktoré povedalo ahoj. No a malo by to byť hotovo. Klikli sme na to tlačítko. Čiže voláme tento ovládač udalosti. To máme tu. Naskôr si vytvoríme kópiu tohto pola objektov. Prehodíme prvky. A nastavíme to ako nový stav. Takže tento prvok toho pola vystrihneme dáme tu čiarku preč možno až aby sme to mohli nechať ako konečnú čiarku to je teraz JavaScripte možné ale neviem či je v tomto programe dúfam že som to správne prehodil a nič som tam nedal navyše, dobre no a tá zmena sa musí prejaviť aj v dome pretože ako náhle zavoláme túto funkciu tak sa jednak zmení stav a jednak aktualizuje dom takže bude to prehodené takže tu bude text od toho dievčaťa a tu bude pôvodný text prvý text čo bolo predtým od Boba virtuálny dom je zmenený a zmeníme to aj v skutočnom dome a zmeníme ešte toto sem sa sťahuje Bob a jeho ahoj odošleme znova sme klikli takže to vlastne teraz dáme naspäť do pôvodného stavu pretože voláme túto metódu tá vytvorí kópiu z toho pola správ prehodí prvky a nastaví to ako nový stav takže tento Bob ak sa mi to podarí označiť sa presúva na začiatok skúsim tam tú čiarku nechať že čo sa stane že či to bude dobre aj s tou konečnou čiarkou uvidíme
Vyzerá, že to zobralo. Prehodíme to na pôvodnú konverzáciu. Najskôr hovoril niečo Bob. A potom až Sue. Virtuálny dom sme zrekonštruovali. Ešte zmeníme ten skutočný dom. Zmeníme ho do pôvodného stavu. Uvidíme, či to bude posledný text, ktorý píšem v kapitole stav. Odoslať. Áno, je to tak. Na budúce nás už čakajú vlasy.